Tak ja si myslím, že bol to dobrý zápas. Hralo sa vo Veľkej Horúčave a to tempo bolo slušné. Maďarské mužstvo sa zameralo väčšie na defenzívu, na rýchle protiútoky. Ale my myslím, že ja môžem chlapcov pochváliť. To, čo chceme hrať, to robili, aj keď teda boli tam nejaké nedostatky. To je zase každá chyba. Ja mám rád chyby, aspoň je to návod na to, jak to odstranovať. A skladáme to mužstvo za pochodu a myslím si, že aj tie posily sa ukazujú celkom slušne. Vyskúšali ste dva herné systémy s dvomi útočníkmi a s jedným, ktorý sa vám dnes viac pozdával? Tak hovorím, je to podľa súpera, s ktorým budeme hrať a ktorý, ono to je vlastne variabilné a ono sa dá aj behom priprejsť zo 4-4-2 na 4-5-1 alebo na 4-3-3, takže robíme s tým a hovorím, to splnil ten zápas, splnil ten účel, že by si to aj vyskúšali, aj teda nacvičili. Videli sme dnes v akcii nového stopera Petra Bašistu. Ostane, ako to s ním vyzerá? Uvidíme, ak to bude, pretože tam aj Milan Bortel je v hre, takže uvidíme, ktorá varianta bude pre nás lepšia, výhodnejšia, tak sa rozhodneme. Ako by ste zhodnotili tých ďalších nových hráčov, Obročníka a Žiláka, Škvárku? Tak myslím si, že Miško Obročník ukázal spôsob defenzívneho záložníka, naozaj tú kvalitu defenzívnu, ktorú má. Krásne vybojoval loptu pred tým tretím gólom, čo bolo naozaj. Je to taký malý pitbull, takého hráča tam potrebujeme. A Škvárka so Žilákom ukázali svoje futbalové umenie. Sú variabilní, môžu hrať aj na kraje, zo stredu, čiže to, čo chceme hrať, variabilné, s výmenou pozícií. Myslím si, že to aj dneska bolo slušné od obidvoch. Paľo Majerník dnes je zranený, alebo nehral, alebo ho nebolo treba? Ale má ľahšie zranenie, tak sme mu dali voľno.